Hello guys, vítam vás tu Lukáš. A dneska moje natáčania z prvého videa na tomto kanáli. A bude to z hry The Sims 3. Viem, že niektorí ľudia ju nemajú rádi, neznášajú ju, si dovolím povedať. A tak proste ja ju natáčam, aj keď ju niektorí neznášate. Niektorí ju neznášate. Napríklad môj kamoš neznáša, ale o tom sa teraz nebavíme. Čiže vytvoríme novú hru na Sunset Valley. Hrajem to bez dodatkov. Mám, ale ten mi nejde dodatok. Tak ideme na to. Vítam vás Sunset Valley. Herný typ. Verečným stavbám môžete rýchle meniť veľkosť pokoju pomoci nástroje ruka, ktorým uchopíte. Dejte si pozor na Simíka, ktorého si najmýmáte. Ne? Každý pracuje tak tvrdě. A tak. Dobre, poďme hrať The Sims 3. Tvoríme si domácnosť. A toto je moja najobľúbenejšia časť Zenzi, kúkaj, ako máš tu striť. Dobre, chceme muža. Chceme mu meno. Johnny. Johnny. Stecken. Dobre, dáme mu, že dospelý. Už je dospelý. Barva pokožky mu dáme telová. Tak. Mega čierny. Nejak takto. Nebude tu už tako a nebude chudý. Budeme svaly. Tiež nesmie byť ani chudý. Tam je nejak tak. Tak. Vlasy. Ja som rozmýšľal týchto asi. Tieto sú také normálne. Ale tú farbu musím zmeniť. Bude čierny. Ty vole, to obočie. Ani nechcem hovoriť. Keď to vlasy. To obočie ani... Joj, fuj, ani sa mi na neho nechce pozerať, aké hnusné. Takéto vlasy môžu byť. Obočie, čierna, farba, sivá, OK. Máš reálne obočie. Brátku mu dám mu... Nie. Asi to tu predtým, alebo bude z neho starý dedo. Takýmito formami dobre vyzerá. To vyzerá ako císar. My mu dáme tieto, ale dáme mu farbu takú, ako má vlasy. Tak. Dáme mu úprava hlavy, tak hlavu asi pokročilé. Aha, tvár, tak chceme asi tak. Šírka hlavy. Asi takto a výška tvár. Aha. Ako chceme vysoko hlavu. Tak, asi. A... tak. Oči. Nie. Tak.
chcem dať na zeleno-modrý. To oči chceme. Chcem. Nos mu dám. Taký to je úplne krásny. Vyzerá ako kapor, musím povedať, že ako kapor. Kým sa sem. Tak. Sem. Tak. Tak. Toto už make-up nemusíme dávať. Odev, každodenný mu dáme tento, dáme mu nejaké tričko. Čierne určite ne, túto lepku možno. Tak. Dali sme mu pekné svaly. Super. Dáme mu možno túto košeľu. Alebo túto košeľu. Dáme túto košeľu, táto sa mi páči. Dáme si farbu. Tak. Brevná paleta. Tak toto si dáme na farbu. Toto modré. Nebude modré, to bude čierne. To bude trošku také, ja si to dám na zelenú. Nechcem mať také zelené, ja chcem mať zelenú košeľu. A toto, čo je biele, to nechcem biele. Ja to chcem trošku... Tak. Môže byť. A Goyer, nie, ešte Goyer. Ešte Goyeričok sme zabudli. Goyer. Goyer. Chceme zelený. Tak. Tada, máme nádhernú košeľu a no, to je každodenná. Dobre. Nohavice nejaké. Tiež sú dobré, ale nechcem nejaké kraťasy. Nie, v kraťasoch vyzerá jak debil. Riflenie vyzerá jak žena. A rifloch je veľmi vidno stehná. Dobre, tieto a my si ich nafarbíme. Nebudú sivé, budú takéto tmavé. A takto boty mu dáme trošku inakšie, takéto nemusí mať. Ono vyberá to takéto hej. Tak hej, ty budeš mať tenisky, to ti hovorím teraz. Oponky, to sú okuliare a tak. Budem mať okuliare. Čo budem mať? Vyzerá teraz ako náš zástupca v škole. Á, teraz vyzerá ako starý debil. To dáme, urobíme z neho Harryho Pottera. Dáme mu nejaké také lyžiar z neho bude. Nie, dáme mu okuliare normálky. No, môžu byť tieto. A rukavicu mu nedávame. Zásnubný prsteň. Dúfam, že ho nemá na pravej ruke. Dobre. Hodinky mu dám sivé. Náušnicu už vôbec nie a ponožky mu nechám také, ako má. Trošku mu ich prefarbím. Nebudú sivé, budú také. Aha, to robíme toto, ale to už je úplne jedno. Dobre, slávnostní.
A slavnostné si zoberieš toto. Alebo toto. Toto a prefarbíme to. Akože nikdy zmizní. Nie, my si vyberieme kúža kožešiny a vyberieme si túto kožu. Mamu! Je túto. Máme trošku takej štýl hnedej. A toho tu chceme tak. Toto chcem sakom v bielý. Bude takýto až textil, kúža a kožešiny a dám mu tento je tiež pekný, aj toto je pekné, aj toto je pekné. Takéto a trošku to tmavšie, aby to nevyzeralo ako chcem povedať čo. A takto by to mohlo aj byť, len to tá košeľa. Košeľa ešte. Textil a máme no taká môže byť. OK, toto máme pekné si aj myslím docela. A nohavice, ty vyzeráš ako nejaký gadget, čo ide niekde het. Tomuto sa budú hľadať ľahko nohavice. Nohavice sa stále dielom hľadajú veľmi, veľmi ľahko. To textil musí byť trošku tmavší a to bolo medzi textilom a textil som aký dal? Tento textil som dával a takýto opasok vyberáme. Dáme čierny. Ak máme topánky ešte, boty, tak tam si zoberieš tieto, to ti nedokazujem. Že to sú toto, ktoré chcem, áno. Čierne úplne. Ten topán, no, on sa mi veľmi teraz páči. Má toto tu. A doplnky aké, tak. Pre nočný úbor. Tak tomu jemu stačí toto. Tak, nohavice. Spodný díl, dám mu nejak taká, ako keby, môže byť, ale nejak chcem, aby mal čiernu, aby sa mu fajne spalo, aby mu to ladilo s tričkom. Tričko musím dať trošku tiež také modré. Musím dať nejak na to trošku lepšie pozriem, tak vyzerá parádne. S okuliarami myslím, že spať nemusí aj. Teraz poviem na tie doplňky. Toto tam nebude s týmto spať, ani s týmto tam nebude spať. Kde má toto okuliare? Het. Tak. Dobre. Cvičenie. Dáme toto, len nebude to čierne. Také to sivé a dáme tomu nejaký textil. Tento. Ten textil si pozriem. Dobre. Nohavice. Zelené sa mi príliš nepáči. Ja chcem nejaké také
krasivé. Dáme mu taký textil. Tento textil a dáme nějakou tmavou, jako máme tam. A půj, ještě toto jsme neupravili. Místo žlutý to budeš mít tmavou, vieš. A dám tam nějakou modrou a tmavou. A toto biele tam môžeme nechať. Tenisky nejaké mu dáme, pak hádame toto zelené napríklad. Upravíme zelené, nebudeš mať, ty budeš mať textil, tiež budeš mať textil. Toto budeš mať v takomto štýle a budeš tu mať takéto sivé. Toto žlté budeš mať tiež v textile. Takomto. A toto tu budeš mať tiež v textile. To a budeš mať celý takýto sivý oblek. Dobre, už si ho predstavujem. Plavky. Čo? Spodná časť môžem nechať a vlastnosti, Vlastne predpokladí, no máš šťastie, budeme a robíme z neho takého šťasťocha. A neporiadný. Nie, to nechcem, aby bol, lebo to je sportovný. Statečný. Zbabielec. Duše například. Nedáme vše. Máme, že beznádejný. Hodný. Spoločenské. Nemôže vystať deti. Přijmout a z něho športová hvězda přijmout. Stegham. To tu už ho máme a vybereme domácnost. Na vaječku, na vaječku. Presťahovat do domácnosti. Vrať a dáme toto za 2700. Postavíme si vlastný dom. Jupi, jdeme do toho.
toho. A ja sa asi pre tento part s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúce. V druhom parte si budeme začínať stavať dom s týmto našim Johnným. A no, uvidíme sa na budúce. Čaute.